Ľuboš, v akej postave sa divákom v novom seriáli predstavíš? V zaujímavej postave Olivera Horváta, ktorý má obrovské tajomstvo. Celkovo seriál, ale aj tvoja postava spracujú také náročné témy sexuálneho násilia, predátorstva. Sú určite pre hercov scenáre, ktoré odmietajú alebo váhajú. Tuto si neváhal ani chvíľu? Tuto som váhal veľmi. Dokonca sme mali taký rozhovor veľký s režisérom, že Braňom Mišíkom, že či do toho pôjdem alebo nepôjdem, lebo najprv som bol tak, že áno, a potom som si to vlastne celé zhodnotil a nechcel som ísť do toho, nechcel som byť spájaný s takým niečím. Ale napokon ma asi presvedčil Braňo kvôli tomu, že ten jeho zámer bol ako keby trošku zvihnúť látku úrovni seriálu a toho súčasťou by som možno rád bol.